vítam vás pri novom videu, a teda vlastne vlogu. Aktuálne sme 5. deň na našej dvojtýždňovej dovolenke na Madeire, kam sme sa prišli schovať trošku pred zimou. Tým, že tento ostrov je bližšie skôr k Afrike ako k Portugalsku, tak je tu naozaj teplom a som za to rada, lebo keď sme odchádzali, tak v Bratislave boli 4 stupne. Vo Frankfurte, kde sme prestupovali, bola snehová búrka, takže ani som neverila, že naozaj prídeme na miesto, kde bude takto teplo. Dnes by sme chceli viacej vyletovať, lebo hlásili 17 stupňov na horách, čo znamená, že by sme mohli mať väčšie šťastie ako minulú návštevu a mohli by sme vidieť prales, ktorý je ponorený úplne v hmle. Je to taká rarita, turistom sa to častokrát nepodarí zastihnúť, takže si hovorím, že druhá šanca by to mohla zvrátiť, tak uvidíme. Neskôr by som chcela navštíviť botanickú záhradu, pretože je naozaj obrovská, minule sme ju celú nestihli prejsť, potom by som chcela ísť na tradičné trhy a mohli by sme ísť na nejakú dobrú večeru. No ale ešte skôr ako vyrazíme, vám chcem ukázať, ako vyzerá naša izba a hotel. Tu je naša spálňa, ktorá je z pravej strany spojená s jedálenskou a kuchynskou časťou. Oproti posteli sa nachádza televízor. Tu je taký kútik s kreslom, vstup na terasu a na opačnej strane je pracovný stolík. Ešte vám ukážem pohľad na izbu z druhej strany, kde je lepšie vidno kuchyňa. No a čo sa týka našej kúpeľne, tak to je trošku menšia, ale praktická. Naša izba sa nachádza na 3. poschodí, na 2. je wellness, na 1. zase miestnosť pre cvičenie a chodba, na ktorej konci sa nachádza most. Tento most prepája medzi sebou dve hotelové budovy, tú staršiu a novšiu. Práve v tej druhej časti sa nachádzajú tiež izby, ale aj výťah, ktorým sa dostanete na hlavnú terasu, kde je bar, bazény, lehátka a vstup do oceánu. Z výťahu sa rovno ide na hlavnú terasu a promenádu. Na ľavo sa nachádza kaviareň a reštaurácia, na pravo sú zase pohovky, ktoré k ní patria, ale môžete tam sedieť len tak. Tu je bazén s vodou z oceánu, preto je slaná, a okolo celého bazénu a vstupu do oceánu sú lehátka so slnečníkom. My väčšinou chodívame práve na tieto, lebo majú výhľad na maják. Ako sa tak pozerám, tak predpoveď vyšla, je pod mrakom, čo je dobré znamenie, tak už môžeme aj vyraziť. Prvú medzizastávku smerom do pralesa a vyzerá to nádejne, že hore bude naozaj hmla. No naša druhá medzizastávka jasne napovedá tomu, že to bola iba inverzia. Navšteva miestneho historického lesa, kde stromy majú stovky rokov, bude vždy silný zážitok. Na lúke bolo opäť stádo mladých kráv, ktoré si pomaly zvykali na záujem návštevníkov. Nedaleko pastviny sa nachádzalo ich napájadlo v podobe jazierka, v ktorom sa nachádzali žaby a ich rôzne vývojové fázy. Niektoré žubrinky boli naozaj ešte veľmi maličké, iné svoj chvostík naplno ovládali. Cestou z lúky sme sa zastavili pri skale, cez ktorú vyteká voda a tým vytvára vodopád. Až neskôr som zistila, že toto miesto je vysoko nebezpečné pre návštevu, preto ľudia nevystupujú z auta, ale cez vodopád len prejdú. Celá naša cesta o tom bola dosť prerušovaná, lebo som každú chvíľu chcela zastavať kvôli krásnym výhľadom. Naša ďalšia zastávka bola piesočnatá pláž. Cestou na piesočnatú pláž sme si všimli, že je tu takýto urbex a vyzerá to dosť zaujímavo, je to nejaká zrúcanina. Sú tu ešte nejaké schody, ktoré vedú hore, takže sa pôjdeme pozrieť aj tam. Ale ja mám rada hrozne takéto rozpadnuté budovy a staré opustené miesta. Pláž bola tak neskutočne krásna, že sme sa rozhodli na nej nejaký čas pobudnúť. Thank you.
Ja tak veľmi zbožňujem počúvať šum mora, je to strašne upokojujúce, teda aspoň na mňa to naozaj tak pôsobí. A je to niečo, čo presne za posledné týždne, mesiace a vlastne 2 roky veľmi potrebujem. Ešte takou zaujímavosťou, ktorú som sa dozvedela, je to, že tento piesok, ktorý je na piesočatej pláži, je dovezený zo Sahary. Ja som si to aj myslela, lebo väčšina pláží na Madeire má také veľké ploské čierne kamene a piesok je tu rarita. Po pláži sme navštívili tradičný trh. Na trhu sa nachádzajú farmári z celého ostrova, ktorí predávajú ručné výrobky, koreniny, tropické ovocie, ale aj iné pochutiny. Niektoré ovocie na tomto trhu vôbec nepoznám. Pán mi odporúčil ochutnať toto. Je to plod z monstery. Chutí to niečo medzi kiwi, banánom a mangom. Ja som vôbec netušila, že tie plody sú jedlé. Jedno sme si zobrali, aby sme ochutnali. You see, when it's soft, skin drops like this. It means you can eat this part today. They will open a little bit more tomorrow, 2 days. Okay. Every day opens a little bit. Okay. Pán nám povedal, že nám ešte ukáže dračie ovocie, že ako chutí. Dragon fruit. Apple banana, silver banana, red banana. Zekonáta banána, kujak banána. Trz takýchto malých banánov, dračie ovocie a plod monstery nás vyšlo 20 eur. Zaujal ma aj kvetinový stánok a miesto s výrobou domáceho batatového chlebíku bolo do kako. Z prednej strany tržnice je hlavná nákupná ulica, kde mali rôzne obchodíky a cukráren s najznámejším portugalským pudingovým koláčikom Pastel de Nata. Na chvíľku sme prišli na izbu, aby sme si zložili nejaké veci pred vstupom do botanickej záhrady a tak vám ukážem iný hol, čo som si kúpila. Prvou zakopenou vecou je takýto opasok v Zare. Ja som totiž tu dlho hľadala takýto boho opasok s mincovými detailami, takže som rada, že už ho konečne mám. V papiernicve som si kúpila takýto diar a bude to môj denník. Na diari sa mi veľmi páči to, že strany sú zlaté a vnútro je bodkované. V papiernicve som si kúpila jednu takúto vysúvaciu gumu, samozrejme, že vôbec nepotrebujem, ale pripomenulo mi to jeden typ takýchto vysúvacích gum z pera, ktoré boli moderné počas mojej základky. Tigri som kúpila len 3 narodeninové priania. V takej miestnej bižutérii som kúpila maminek narodinám malú drobnosť, a to náhrdelník a tieto náušnice, ktoré sa mi tak veľmi páčili, že som si jedny zobrala aj pre seba. Na ušiach vyzerajú ako tunely, ktoré som vždy chcela mať, ale mala som to zakázané samozrejme od rodičov, tak preto som tam toto nemohla nechať. No a v Claire's som si kúpila nejaké drobnosti do vlasov a set pozlatených náušničiek. Thank you, have a nice trip. Do botanickej záhrady sa dostanete lanovkou a inak nachádza sa tu viac ako 2000 exotických rastlín zo všetkých kontinentov. A tam vzadu sú už prvé tory brány. Pozrite sa, aké tu nádherne. Tam je nejaký malý vodopád. Tu je zasa pramienok. Hore vidíte zvyšok tory brány. A všade sú rôzne takéto cestičky a prechody a schody, ktoré vás dovedú do dolnej časti záhrady. V dolnej časti záhrady je obrovitánske jazierko, okolo ktorého idú rôzne prechody a mostíky a na jednom takom sa práve nachádzame. Tuto tuším nejaký vodopád, áno. Inak je to tu všetko tak krásne zelené. Wow. Na konci botanickej záhrady sa nachádza takýto starobylý domček a tuto je taký priechod cez jaskyňu, kde je nejaká socha. Tu sú vystavené keramické taniere a tadiaľto vedie taká dlhá chodbička, ktorá nás privedie k ďalšej soche a k prednej časti domu.
Po odchode z botanickej záhrady sme sa rozhodli využiť atrakciu, a to sklznutie sa do centra na pouličných saniach. Potom sme deň zakončili večerou, a to tuňakovým stejkom.